Ježiš, Mária, kopni ho do zadku už! Debila! Prostého! Tak oni sa smejú presne na tebe, ty dilino! Dajte, no. Nenormálne toto veľmi. Ale však sa ho ani nedotkol druhýkrát! Ale tuto, čo odpískal, to bol šok. Tento simulát, však ho nakopte do ryti, hajzla! Pojebaného, to za čo mu dal teraz červenú kartu? Ale a tá osmička to nezaslúži! Barani! Aj barani! Kokot. Červená karta. Jebnutý, nič mu nespravil. Fur leží. Jebnutý. Jebnutý a ten postranný, čo mu drbe, alebo čo? Na nich na debilov z prostých, aj celú osmičku barana s baranom. Však samozrejme, že mu nič nespravil, čo? Spraví mu, keď pôjde dole. To je jedno, či tri alebo. Kokot prostý, prijebaný. Vlado, nehaj ho, Vlado! Hajzel vyjebaný jeden. Že sa to nehambí. Provokuje, od začiatku provokuje. Barán. Barán jeden s baranom. Tak do brány! Gól. Ty sú kokoti aj ten brankár. A čo ten Juro to teda nepustil na